Chcete mať peknú postavu? Potrebujete zredukovať tukové zásoby na niektorých častiach svojho tela? Príďte do štúdia Sympaty v Púchove. Vyskúšajte novú špeciálnu technológiu, vďaka ktorej dokážete odbúrať viscerálny tuk a modelovať kritické partie. Neinvazívna technológia vyvoláva supramaximálne kontrakcie, ktoré sa nedajú dosiahnuť ani s hybmi či klikami. Výsledkom je nárast svalovej hmoty a redukcia tukov vďaka ich okamžitému spaľovaniu. A samozrejme, začne sa to prejavovať aj na obvode vášho pása. Po 10 polhodinových procedúrach zvykneme namerať priemerne o 5 cm menej, pričom u jednej klientky sa môžeme popíšiť stratou až 11 cm. Kúra pomáha redukovať strie a celulitídu, spevňuje sedacie svaly, vyhladzuje pokožku a posiluje svalstvo na nohách aj rukách. Rozdiely sú naozaj viditeľné. No a pozitívne účinky sa odrazia nielen na vašom vzhľade, ale narastie aj vaše sebavedomie. Túto špičkovú technologickú starostlivosť si u nás môžu dopriať rovnako muži i ženy. Kde nás nájdete? V Púchove vo vnútrobloku na Rojovej 775 alebo sa môžete objednať na telefónnom čísle 0907 364 191. Kroky k štíhlejšej postave vedú do štúdia Sympaty. Milé dámy, za chvíľu je tu dovolenková sezóna, tak nech sme pekné do plaviek.